Neviem, čo sa stalo. Virálna Medipil maska je ale taká dobrá, ako vyzerá. Poďme to otestovať. Skincare mám už hotovú, pleť som si hydratovala, chvíľku som počkala a môžeme ísť na to. Ale čo? Toto je veľmi zaujímavá konzistencia, taký biely gel. Úplne niečo iné, čo som čakala. Toto v noci má akože stvrdnúť, alebo nie. Je to po čínsky. Asi to nevyschne v noci. Asi si toho dám zbytočne veľa. Úprimne ostala som trošku nesvoja, pretože mala som pocit, že toto je maska, ktorá tvrdne na tvári, ako táto virálna napríklad, ale nemám ten pocit. Nie som mimo, táto maska naozaj je taká, ktorá stvrdne na pleti, aj keď vôbec má takúto konzistenciu, ale trvá to približne 20-30 minút, takže ja si zatiaľ idem urobiť vlasy a hneď som späť. Mne to zaschlo asi do 10, idem spať a hlasím sa vám ráno. Neviem, čo sa stalo. Neviem, ako som spala. Asi dobre. Môžete vidieť svoj odraz na mojom čele. Veľmi ja milujem tieto masky. Pozrite sa na to čelo. Výsledok tejto masky v porovnaní s ružovou virálnou je podľa mňa taký istý. Akurát má trošku inú konzistenciu, mám pocit, že trošku rýchlejšie zaschýna. Jednoduchšie sa nanáša s prstami. Samozrejme, odkaz na túto masku nájdete u mňa v bio. A čaute.